pokiaľ nie sú ďalšie požiadavky na rozpočet. Ja tam mám požiadavku 900, takže vyčíslim. Požiadavku... Bola tam požiadavka, ja som neviem, kde som to dával. Požiadavka bola pána starostu uhradiť mu dovolenku za 15 dní. Alebo 13 dní. Pána bývalého starostu. K tomu dovolte mi povedať moje stanovisko. Ja si myslím, že navrhnem pánovi starostovi, bývalému starostovi, teda túto dovolenku neuhradiť, pretože on vedel už veľmi dávno, že kandidovať nebude, mohol dovolenku vyčerpať. Stanovisko poslancov. No, stanovisko poslancov. Poslanci, môžete vyjadriť sa. My sme mali preplatiť nevyčerpané dovolenku? Názory, keď podmienku... A máte nejaké závažné dôvody, prečo si s tým nevyčerpal? Tak, to môžem povedať. Ja som plánoval spraviť zastupiteľstvo 2. januára. Ze zákona som ho mohol spraviť. Pretože neboli schválené, nevyšlo ten... Januára? Áno, 2. januára, áno. Ze zákona je. Budú mať... Pán starosta, bývalý starosta, pardon, máš veľmi milé informácie. Nemám to. Máš veľmi milé informácie. Zákon hovorí jednoznačne. Ty mi o zákone nevyprávaj. Do 30 dní od volieb musí byť zastupiteľstvo. Pardon. Pracovník. 30 pracovník. Nie. Pracovník. Hneď to vysvetlím. Hneď to vysvetlím. Ja som to Zákon jednoznačne hovorí. Starosta, ktorý bol v predchádzajúcom starostom, po voľbách do 30 kalendárnych dní zvolá zastupiteľstvo. A teraz tie pracovníky. V prípade, ak starosta nezvolá zastupiteľstvo, zvolá ho zástupca alebo poverený poslanec do 30 pracovných dní. Tých 30 pracovných dní je na to. Ja sa nebudem mať, ja som to takto čítal na internete. 30 pracovných dní. Nie, tam už potom starosta nezvolá. Ja sa nebudem mať. Ja som to takto prečítal. No, a ešte ti poviem takto. Keby som ho nebol zvolal, čo tu zastupiteľstvo a bol by som ho platiť až do 2. januára. Miláčik, víš, pán starosta. Ja o tých peniaze rozhodnete sa, jak chcete. Spravte si, jak chcete. Ja som životne mal preplatil dovolenku, ale som životne nevyčerpal ani jeden rok. Rozumíš mi? A to je tvoj návrh? Ak dovolíš, budú hovoriť poslanci. Ja som ti to ste povedal. Tak, pani poslanci, vyjadrite sa k žiadosti. No a prečo ste ju práve nevyčerpal? Si mi neodpovedal. No teraz som ho zanebral, však roboty, znovu sa všetci, roboty a roboty, nie? Koľko to je dní? Od leta, keď si vedel, že nebudeš kandidovať. Čože? 13 dní. 13 dní po... Ja neviem, koľko to vychádza. Koľko to vychádza? Okolo 7 a 25 na hodinu. Krát 8 hodín? Alebo... 56, Za 20 rokov môj názor je taký, ja viem, že vy budete proti, ale za 20 rokov, čo tu robím pre dedinu, práve koľko sa dalo, ja som za, aby sa mu preplatila. Hotovo. Môj názor. Ja som proti. No, tak. Ja vidím rezervu, ešte aj môžem povedať v tom, na čo sa dáva na zimnú údržbu. Ja som za 20 rokov na zimnú údržbu neminul korunu. Korunu za 20 rokov na zimnú údržbu. Tých 20 rokov taká vôbec vypadala. Ďakujeme pekne. Na zimnú údržbu, pán. Ja sa 20 rokov, jak tá obec budú... Ja ešte by som mal takýto názor, že koľko razy sa pokazuje vodovod. Mal si za ten vodovod zaplatené? Nikdy nič. A po Fajronte. A večer, v noci. Počkaj, vyprávame o dovolenke. Vyprávame o dovolenke. Ale kto sa vypráva o vodovode, zapilujeme počuť pána Čendejša a tak ďalej. Vyprávame o vodovode. Jaký máte názor ostatný na to, čo sa tu vyprávate o vodovode, o ono? Ja si myslím, že starostovi, ktorý bral ročne 42 000 eur, preplácať 14 dní dovolenky je smiešné. No, môj názor je, Pavel, ja očujem si. Za 20 rokov. Dajte hlasovať. Dáme hlasovať, kto je za. Dobre, OK. A to je proti a vybavené. Je tu žiadosť do rozpočtu teda pána bývalého starostu o preplatenie 13 dní dovolenky. Kto je za, aby sa mu dovolenka preplatila? Ja som za. 4 sú za, 3 proti.
Poprosím osobitné uznesenie vypichnúť. Hneď ohlasujem. Toto uznesenie nepodpisujem. No,